Trnava, Jaký zberáme. Bol to prvý zápas otváracie sezóne, kde sme nastúpili na 4 útoky, 3 obrany. Dali sme priestor väčšine hráčov, aby sa mohli prejaviť. Ten zápas mal znaky ako úvodu sezóny, kde určite pracovala svoje nervozita, ale treba povedať, že po úvodných góloch sme sa dostali do tempa, aj keď začiatok tretej tretiny sme boli trošku, neviem, či sa chlapci báli o výsledok, ale tým, že sme dostali gól na 3-2, stiahli sme hru na 3 útoky, tak sa nám podarilo rozhodnúť o výsledku tohto stretnutia v záverečných minútach, za čo boli chlapci odmenení potleskom divákov, za čo tým divákom ďakujeme.